V meste Spišská Nová Ves začala realizácia výsprávok výtlkov na mestských cestách. Od 19.3. vlastne sa spustila asfaltáreň v Spišskom Švrtku, kde sme vysúťažili 900 tón asfaltu, čiže hneď v tento deň sme začali s výsprávkami v meste. Dnes, zajtra sme tu na Slovenskej, vlastne dokončujeme túto ulicu a ideme dole na Hanulovú a Razusovú. Výsprávky mestských komunikácií budú v najbližšej dobe prebiehať na rôznych uliciach v meste. Na základe pokynu z mestského úradu sme začali s výsprávkami na hlavnom okruhu mesta, čiže je to Slovenská ulica, ďalej Levocká, Fabinýho, Sladkovičova. Následne pôjdeme dole na Hanulovú, Razusovú, starú cestu okolo súdu. Následne ku Kauflandu cestu a uvidíme ďalšie lokality potom. Prečo najrychlejšie a najefektívnejšie dokončenie týchto prác firma MEPOS zakúpila z vlastných financií nové stroje a vybavenie. Kúpili sme nový sypač, novú pílu na asfalt, nový válec vibračný, čiže máme novú techniku, máme ďalších ľudí prijatých na tieto činnosti, čiže malo by to ísť oveľa rýchlejšie ako minulý rok. Cesty sú po každom zimnom období v horšom stave a preto je nevyhnutné, aby sa vykonala ich údržba a oprava v možnom rozsahu. Určite sú v horšom stave, ako to bolo po zime v minulom roku. Tých výtlkov je určite oveľa viac. Skrz toho sme vysúťažili aj väčší objem asfaltu a chystáme sa robiť to vo väčšom rozsahu výsprávky na cestách. Teda. Takéto výsprávky trvajú istý čas a preto je potrebné, aby vodiči boli trpezliví a ohľaduplní a chápali takúto situáciu. Práce budú trvať určite 2-3 mesiace. Chceli by sme požiadať vlastne vodičov, aby zvýšili pozornosť pri prácach. Predsa je to riziková činnosť na tých cestách.